Martínek žiaľ padol v KSV, ale českú zástavu dvihol skvelým výkonom Leo Brichta. Oktagonu došla trpezlivosť a promotéri prepustili problémovú Babu Jagu, avšak s Mikuláškom dostal ban aj známy rozhodca a tréner. McGregor je oficiálne späť v antidopingovom programe, no USADA aj tak skončí a UFC ju nahradí novým programom s bývalým špeciálnym agentom FBI, ktorý vypočúval Sadama Husajna. A máme tu aj veľké zápasy v UFC a Oktagon oznámil Kateov ďalší titulák. Toto a ešte viac, tak vyzerá dnešná zaujímavá kombinácia správ. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 178. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Uskutočnil sa ďalší gala večer organizácie DFN Universe na jej domácej pôde v Banskej Bystrici. Zatiaľ čo vo výbornom hlavnom zápase dokázal Leo Grudka na body vyhrať nad Matejom Trčkom v dueli podľa pravidiel Muay Thai no v malých rukaviciach. Výhru v MMA si zas pripísal ďalší domáci zápasník a tréner z Dracula Gymu Richard Apač Dobrodka. Prejdime na gala večer KSV, ktorý sa konal v Třinci. Tam sa spočiatku nedarilo českým reprezentantom, ktorí zaznamenali porážky. Poliak Kareta potvrdil, že mu to proti Čechom ide a po víťazstve nad Štumerom na technické KO to má proti ním 3-1. Prehry na body si odniesli aj Dvořák a Garba. Pred limitom musel odklepať pokus o submisiu Filip Macek, ktorý tak predĺžil svoju negatívnu sériu prehier. Brat Tomáša Lesiho Tobiazle zas reprezentuje Poľsko a tak platí, že jedinú českú výhru na tomto podujatí mal na konte Leo Brichta. Ani pre neho sa duel so Šimanským najprv nevyvíjal dobre, no predviedol vynikajúci výkon v treťom kole a 10 sekúnd pred koncom súpera ukončil. Brichta to teda má v rámci KSV 2-0 a určite sa posunie v rebríčku do top 5 ľahkej váhy. Po tomto súboji neostal nič dlžný svojej povesti a prehlásil, že ide do dôchodku a bude sa venovať YouTube a podcastom, keďže boj je pre neho hobby. Samozrejme, tak ako to pri Leovi poznáme, tieto slová treba brať s patričnou rezervou. Každopádne hlavný zápas večera už opäť nepotešil domácich priaznivcov, lebo Michal Martínek v prvom kole padol s veteránom UFC Darkom Stošičom. Srb si zrejme týmto knockoutom zaistil odvetu so šampiónom ťažkej váhy Philom de Vriesom, ktorý bez prehry vládne KSV už vyše 5 rokov. Plus rozhodne nemôžem vynechať, že na sobotnej karte absolvoval svoj debut aj Rafal Haratik, ktorý nakoniec na KO ukončil Ivana Erslana. A do tretice vo výsledkoch tu máme UFC Fight Night. Ten priniesol výhry dvoch naozaj ostrieraných bojovníkov, ktorí obaja zápasia priamo v UFC od roku 2010 a patria medzi najdlhšie pôsobiacich bojovníkov v organizácii. Na turnaji si pripísal výhru napríklad 39-ročný veterán Darren Elkins, ktorý sa priam preslávil tým, koľko znesie a ako dokáže otáčať zápasy. Tu dokonca pred limitom ukončil TJ Browna a v hlavnom zápase sa radoval Edson Barboza, ktorý tentokrát tiež musel ukázať v úvode veľkú tvrdosť, avšak podarilo sa mu prežiť smršť Sodika Yusufa a následne krásne otočil priebeh duelu a zvíťazil na body. Barboza, ktorý onedlho oslávi 38. narodeniny a preslávil sa svojimi legendárnymi kopmi, tak má druhú výhru v rade. Prechádzame na novinky a vedeniu Oktagonu už definitívne došla trpezlivosť s Vaškom Mikuláškom. Vyšlo najavo, že Mikulášek na minulotýždňovom turnaji v Bratislave mal incident so známym rozhodcom Jakubom Millerom, ktorý bol na podujatí ako tréner Kubu Dohnala. Dohnalov tím stretol Mikuláška v útrobách arény a tam Mikulášek podľa všetkého udrel Millera. Mikulášek svoje správanie pre TV Nova odôvodnil tým, že sa vraj tréner v minulosti navážal do jeho rodiny, ale zároveň odmieta, že by išlo o silný úder a hovorí, že Miller to zahral a sadol si. Na druhej strane Miller tvrdí, že netuší, čo malo Mikuláška vyprovokovať. Keď sa ho pýtal, ako mal uraziť jeho rodinu, tak ho Mikulášek udrel, hoci ani sám Miller nestihol zaregistrovať, či to bola facka alebo normálny úder. A doteraz vlastne nevie, čo Mikuláška tak nahnevalo. Toto už sú jeho slová z rozhovoru pre KOčko.cz.
Ja to vážne neviem, nemám s ním žiadny vzťah, nikdy som mu snáď nič zlé neurobil. Keď som sa o ňom vyjadroval, tak v súvislosti s jeho výkonmi a kvalitou na zemi. Kritizoval som mediálnu pozornosť, ktorá sa mu dostáva. Myslím si totiž, že je mnoho lepších ako on, len ich nikto nepozná, nikto o nich nepíše, na rozdiel od neho. A Jakub Miller dodal, že on sám nechcel celú vec s nikým riešiť a Mikuláškova kariéra je mu ukradnutá. Ďalší dohnalov, tréner, špecialista na zem Jan Stach, ktorý patrí aj do týmu Jirku Procházku, sa tiež vyjadril k tomu, čo sa stalo a označil to nie za potyčku, ale za napadnutie nič netušiaceho trénera profesionálnym zápasníkom a tento, citujem, nechutný a neospravedlniteľný incident podľa neho vrhá veľmi zlé svetlo na celú komunitu. Stach tiež upresnil, že Oktagon nemal incidentu ako vopred zabrániť a preto im nedáva za vinu to, čo sa stalo, no uviedol, že očakáva jasnú reakciu a takíto jedinci podľa neho majú byť odstrihnutí od komunity. V priebehu týždňa sme sa potom dozvedeli, že pre Mikuláška to skutočne znamenalo definitívny koniec v Oktagone. Organizácia potvrdila, že ho suspendovala a prepustila. Promotéri uviedli, že zápasník nemôže takto reprezentovať ich organizáciu a Mikulášek mal po predošlých incidentoch akúsi symbolickú žltú kartu, na ktorú teraz nadviazala červená, čo znamená, že ak bude chcieť Mikulášek pokračovať v kariére, bude si musieť nájsť inú organizáciu. Lenže to nie je celý prípad. Aj Jakub Miller dostal trest, a to celoživotnú stopku na turnaje Oktagonu. Promotér Novotný na margo toho uviedol, že chcú merať rovnakým metrom a sú ľudia, ktorých na turnajoch nechcú vidieť, pretože sa chovajú tak, že to údajne do komunity nepatrí. A tvrdí, že už druhýkrát Millerovi udelil výnimku a znova sa stalo niečo, aj keď nie je zrejmé, na čo ďalšie Novotný narážal. Miller pritom neraz verejne kritizoval Oktagon alebo rozhodcov, ktorí pôsobia na ich turnajoch. V UFC ohlásili veľké zmeny, a to na viacerých frontoch. Jednak na poslednú chvíľu prišli významné zmeny v hlavných zápasoch tohto týždňového podujatia UFC 294. O titul proti Islamovi Makhačevovi napokon nebude bojovať v odvete Charles Oliveira, ktorý utrpel na sparingu tržnú ranu pri oku. Nahradí ho Alexander Volkanovský, ktorý neváhal, a aj keď je iba 3 mesiace po operácii ruky a tento rok podľa plánu nemal zápasiť, tento víkend opäť vyzve Makhačeva, s ktorým mal na začiatku roka tesný zápas. A v hlavnom predzápase neuvidíme súboj Chimaeva s Kostom, aj Kostu vyradili zdravotné problémy, no prichádza tiež extrémne zaujímavá náhrada, ktorou je bývalý šampión weltru Kamaru Usman, ktorý prechádza do 8-štvorky a rovno bude zápasiť s Chimaevom o titulovú šancu proti Seanovi Stricklandovi. To potvrdil Dana White a súhlasí to aj s tým, že Israel Adesanya si teraz dá dlhšiu pauzu od zápasenia. Adesanya ohlásil, že nechce ukončiť kariéru, ale potrebuje si dať veci dokopy a preto teraz nejaký čas nebude zápasiť, v čom ho mimochodom podporil aj jeho kedysi rival, dnes už priateľ Jon Jones, ktorý sám nedávno mal 3-ročnú pauzu. A teraz tá ďalšia veľká zmena. Conor McGregor sa síce oficiálne vrátil do antidopingového programu USADA, ale ten sa čoskoro aj tak skončí. UFC nebude pokračovať s USADou a po vypršaní kontraktu, čo je presne na konci tohto roka, zmení svoj antidopingový program. A ohľadom tejto novinky veru bolo dosť veselo. Najskôr totiž prišlo písomné prehlásenie šéfa USADy Travisa Tigerta, ktorý priznal, že trecou plochou vo vzťahu s UFC mala byť práve situácia ohľadom McGregora. USADA vraj trvala na tom, aby McGregor nedostal výnimku a v podstate priamo napísal, že pokiaľ nejde o liečbu predpísanú lekárom, tak nepovolujú užívanie zakázaných látok ani pri liečení zranení. Tým de facto obvinil McGregora, že sa mohol práve niečoho takého dopustiť. A to vyvolalo celkom ostrú reakciu zo strany UFC. Najskôr Dana White označil USADu dosť nevyberavým spôsobom a na druhý deň sa konala akási tlačová konferencia v sídle UFC a to, že situácia je vážna, potvrdzuje aj fakt, že okrem Jeffa Novického, ktorý dohliada na antidopingový program v UFC, sa jej nezúčastnil Dana White, ale Hunter Campbell. Hoci tohto muža Dana White často jednoducho označuje ako právnika UFC, Campbell je v skutočnosti obchodným riaditeľom UFC a je tak jednou z najdôležitejších osôb v organizácii.
A spolu s Novickým na tejto tlačovej konferencii tvrdili, že USADA zneužila Conora McGregora na to, aby pošpinila jeho meno a získala pozornosť v médiách. Údajne USADu aj nedávno ubezpečili v tom, že McGregor žiadnu výnimku nedostane a ani to nemajú v pláne. Campbell potom spomínal, že USADe poslali nejaký oficiálny právny list, kde žiadajú verejné ospravedlnenie, inak zrejme hrozí žaloba. USADA v zápätí iba pre ESPN odkázala, že naďalej stojí za svojím pôvodným vyhlásením, takže toto ešte môže mať nepeknú dohru. Zástupcovia UFC ale zároveň oznámili prvé informácie o novom antidopingovom programe. Na ten bude dohliadať bývalý špeciálny agent George Piro, ktorý dlhé roky pôsobil v štruktúrach FBI a pred rokmi to bol on, kto viedol výsluchy so Saddamom Husajnom. Program bude prevádzkovať organizácia Drug Free Sport International, ktorá dohliada mimo iného na program v NBA či NFL. Všetky finálne rozhodnutia v rámci programu ale budú v kompetencii Georgea Pira a už sa samozrejme objavili vtípky, že s jeho skúsenosťami budú vyzerať vypočúvania zápasníkov zaujímavo a málo kto si dovolí klamať o tom, či bral doping. No ale sranda bokom, na ďalšie ešte presnejšie informácie o tom, čo všetko sa bude meniť so zmenou antidopingového programu, si musíme počkať. Pozrime sa ale aj na veľkú novinku v oktagone, ktorá sa týka voľného titulu v pérovej divízii. O pás, ktorý uvoľnil Mate Sanikidze, budú bojovať Lozen Keita a nemecký talent Niko Samsonice. Keita je naďalej úradujúcim šampiónom ľahkej váhy a teraz chce po zranení získať ďalší opasok. Samsonidze to má zas po návrate z veľkého zranenia 2-0 v oktagone a v oboch dueloch sa javil naozaj perspektívne, no Keita bude zase úplne iným testom. Ich zápas sa uskutoční na oktagone 50 v Ostrave. Medzi tým ale nie je jasné, či Keita ostane šampiónom aj vo váhe do 70 kg, kde už vyše rok neobhajoval svoj titul a pripravený je tam Ronnie Paradiser. Oktagon získal na svoj turnaj v Manchestri aj veľmi zaujímavé meno. Skúsený Brit Scott Asgham tu bude zápasiť s Markom Dusisom. Asgham má za sebou pôsobenie v UFC, ale v nedávnych rokoch bojoval v KSV, kde bol tiež šampiónom a absolvoval trilógiu s Mamedom Khalidovom. Na štartovku do Manchesteru pribudol tiež stret Polívku s Chadwickom, ktorý sa tu bude lúčiť s kariérou, no a do Kolína za súboj Štolce versus Kalašník. Česko síce po prehre Michala Martínka teraz nemá titulového vyzývateľa pre šampióna ťažkej váhy KSV Fila de Friesa, ale čoskoro môže mať ďalšie želiesko v ohni. Viktor Pešta má totiž potvrdený veľký zápas so Šimonom Bajorom v rámci top 5 a tento duel sa bude konať 16.12. na KSV 89. Plus premiéru v KSV tu zažije až teraz jeden z popredných domácich zápasníkov, Marcin Held, ktorý si pôvodne vybudoval meno v Bellatore, kde sa dostal až k titulovému zápasu, ale následný angažmán v UFC mu vôbec nevyšiel a naposledy to mal 2-2 v PFL. Čo sa týka ostatných zápasových noviniek, tak v UFC Derrick Lewis nahradí zraneného Curtisa Bladesa a v hlavnom zápase brazílskeho Fight Nightu, ktorý sa koná o 3 týždne, preverí práve veľkú brazílsku nádej Jailtona Almeidu. Organizácia Colosseum Fight Night už dávnejšie oznámila, že 16.12. bude mať svoj ďalší turnaj znova v Martine, no a v týchto dňoch by mali zverejniť aj prvé mená, ktoré sa predstavia na tejto štartovke. Pozrime aj na výsledky z postoja. Lukáš Mandinec žiaľ prehral v talianskom Miláne na body a prišiel tak o titul majstra Európy VMC, ktorý získal v úvode tohto roka na PML 6. V Manchestri sa zas uskutočnil dosť sledovaný celebritný boxerský gala večer, kde sa v hlavnom zápase stretli Tommy Fury a KSI, no a Tommy Fury vyhral iba prekvapujúco tesne na body a to ešte mal strhnutý bod za faul. Ešte viac pozornosti ale bolo na zápase Logana Paula s Dylanom Dennisom, ktorý mal jednoznačný priebeh, no aj tak sa podľa očakávania skončil bizarne a to hromadnou potýčkou v ringu. Logan Paul nakoniec oficiálne vyhral na diskvalifikáciu. Tento víkend tu bude veľký číslovaný gala večer UFC, o ktorom som hovoril, ďalej na našej scéne v Ostrave RP Records Deň bojovníkov spojený s amatérským kolom Arena Cupu a na Slovensku to zase bude box bez rukavíc v Nitre, Králi ulice 4. Ak sa vám video páčilo, ďakujem za like a rovnako za odber na tento kanál.